Eda Ivarsdóttir, nech sa páči, poprosím, keby mohla prísť. A ja budem po slovensky rozprávať hlavnou architektou mesta Reykjavík, čiže máme po hlavnom architektovi aj hlavnú architektu. A má neuveriteľne široké skúsenosti z oblasti módy, priemyselného dizajnu, plánovania, krajinárstva, architektúry, výtvarného umenia, ktoré sa premietajú do profesie jej ako mestskej plánovačky. Vyštudovala Sustainable Urban Design na School of Architecture v Švédsku na London University. A to, čo je zaujímavé a čo môže priniesť ako novú vrstvu pozerania na rozvoj mesta, je, že vníma mesto ako živý organizmus, prepájanie každodenného života s prírodou v meste je dôležité, ale aj dizajn mesta, ktorý umožňuje sociálnu interakciu a vytvára príjemné mesta ľudskej mierky. So, please, go on. Čiže ja som vlastne posledná rečnička, čiže teraz som pod tlakom. Takže čo viem ja povedať ľuďom, ktorí majú také skúsenosti s mestským dizajnom, keď my nemáme vôbec takmer žiadnu skúsenosť s mestami, ale teraz skúsim vám napriek tomu niečo povedať o našej situácii na severe v Reykjaviku. Že toto je naša krajina, Island, je to ostrov a celá krajina má 371 tisíc ľudí. Vždy, keď som bola na... Vždy veľmi závidím ľuďom v Európe na pevne, že máte naozaj tieto krásne verejné priestory, máte veľmi veľa ľudí, ktorí ich môžu využívať. A toto je práve to, čo v... čo na Islande nemáme a nemáme na to ani počasie, aby sme tieto priestory vytvárali, pretože máme 3 mesiace leto a potom máme 9 mesiacov zimy. A počas týchto 3 mesiacov musíme vybudovať všetky tieto priestory a to je naozaj veľmi náročné a musíme to teraz všetko stihnúť do zimy. Ja som hlavná architektka alebo teda vedúca oddelenia návrhu budovania už 5 rokov a všetky tieto projekty sa točia okolo ľudí a to je naše, na čo sa najviac zameráme, pretože ľudia vlastne tvoria tie mesta a my tvoríme pre ľudí, čiže na toto sa vždy zameriame. A to, čo máme v mestách, musíme nájsť priestor pre všetkých ľudí. Ako vidíte, toto je rovnaká ulica, keď dávali nový asfalt v Reykjaviku a teda všetok ten asfalt už je preč. Čiže predstavte si, že by ste mali všetko tento priestor na ihriska, na stromy, ale my sme vždy sa bojovali len s autami. Prvý projekt, o ktorý vám poviem, je Odin Stork, to je prvý projekt, ktorý som počas mojej pôsobnosti mala a teda je mi naozaj blízky aj k srdcu, pretože tam bol zainteresovaný aj teda tento tím architektov, s ktorým som spolupracovala. Hovoria mi, že zabíjam parkovacie miesta, pretože my už naozaj nemáme veľa vonkajších miest a preto exteriérových miest a preto teda sa snažím eliminovať parkoviská a teda všetci sa ma boja, keď prídem a teda ja vždy poviem, aby teda sa to tie parkoviská išli preč a teda rozhodli sme sa, že tu urobíme malé námestie, je to trojúrovňové, máme tam malé ihrisko tam v rohu a je to na sídlisku, alebo teda v štvrti, ktorá nie je veľmi rušná, je tam malý bar, hotel, ktorý tam ešte nebol, keď sme otvárali toto námestie. A zväčša je to skôr rezidenčná oblasť. Takto sme si to predstavovali a tedy sme si mysleli, že áno, ale takéto to teda asi nikdy nebude, nikto tam nebude sedávať. Je tam až príliš veľa teda nejakých možností násidenia, ale teda chceli sme ukázať, čo by mohlo byť. Ale mýlili sme sa. Realita bola taká, že a toto ani nie je sviatok alebo voľno, tam bolo toľko ľudí, že sme naozaj boli uchvátení, pretože
Pretože ľudia nám hovorili, alebo teda nechceli sme tam dať toľko miest na sedenie, ale teda naozaj sa to vyplnilo. A toto je najväčšie miesto von exteriérové na s toľkými miestami na sedenie v Reykjaviku a museli sme ešte priniesť navyše ďalšie miesta na sedenie, čiže keď vybudujete takýto priestor, ľudia prídu. A toto je ďalší deň a toto je dokonca na jeseň, pretože vidíte, že nie sú žiadne listy na stromoch, takže je to na jeseň. A druhý projekt je Trikvagata a to je teda celá ulica, ktorá je pripojená s našim starým mestom, ale teda prišlo tam k istému rozvoju a kde sa teda to posúvalo smerom k prístavu. Toto bol dlhodobý projekt, ktorý ešte stále nie je ukončený, ale teraz teda finalizujeme. Teraz tento projekt finalizujeme a ja začnem teda týmto malým námestím, ktoré je tu znázornené. Nie je veľmi pekné, smeruje na sever, takže tam nie je ani tak veľa slnka. Má parkovisko a bol tam tento hotdogový stánok. A ten hotdogový stánok nie je tam príliš veľa, nie je to veľmi historické, ale tento hotdogový stánok, tento hrozný hotdogový stánok bol historický od 40. rokov medzi zo všetkých reštaurácií v Reykjaviku a keď tam ľudia stáli, tak sme si hovorili, že teda upravíme všetku tú infraštruktúru pod tým a teda povedali sme si, že tento stánok musíme presunúť, že ten sa jednoducho musí 15 metrov posunúť. A vtedy sa všetci takmer zbláznili, hovorili nám, že teda mysleli si, že už ho naozaj dávame preč navždy, ale my sme ho posúvali len o 15 metrov a ako vidíte, tu ho práve zdvíhame. A jedol tam aj Bill Clinton a dokonca aj Kim Kardashian. Takže musíte tam, ak prídete do Reykjaviku, musíte tam naozaj ísť pozrieť. A máme tu aj teda toto malé námestie a potom sme museli... A teda nápad bol taký, že by sme na námestie dali nejakú malú nejakú tabuľu, ktorá by uvádzala tento hotdogový stánok, čiže v našom jazyku teda z oboch strán sme dali teda na túto tabuľu, ale vždy sme si hovorili, že čo ak by teda tento hotdogový stánok odišiel z toho námestia, ale potom sme si povedali, že ako vytvoriť nejakú identitu a to je naozaj veľmi dôležité, aby každý priestor mal nejaký svoj príbeh alebo nejakú svoju identitu, pretože nemáme nejakú veľkú tradíciu alebo históriu týchto námestí, my ju musíme tvoriť, takže na každom námestí sa snažíme nájsť niečo, čo je lokálne a čo vytvorí túto identitu a samozrejme bol to tento hotdogový stánok, ale potom aj táto tabule. A nakoniec sme túto tabulu teda tam a sme tam teda zrealizovali a teda bola aj veľmi dobre prijatá medzi ľuďmi, veľmi sa im páčila a aj keď sa námestie malo volať inak, tak každý to volá hotdogové námestie, pretože to je naozaj to, čo to námestie je. A druhá fáza tohto projektu bola vlastne, čo sa týkala parkoviska a tam sme teda začali a tam sme mali tento archeologický nález, to bolo súčasťou našej histórie, a teda je to, pretože to bol starý prístav a to je prvý, ktorý bol vyrobený alebo vybudovaný z kameňa, čiže to bola naozaj veľmi vzácna história, čo sa týka nášho mesta, ale nevedeli sme, ako veľmi bolo zachované, čiže sme museli veľmi rýchlo konať a toto všetko sa udialo asi v priebehu 2 týždňov a takto to vyzeralo historicky, takže bolo tam toto molo, ktoré išlo až teda do oceánu, ale aby sme ho zachovali, tak sme teda kontaktovali archeológov a teda povedali nám, že ho len buď ho zakrieme a teda oni to zdokumentujú, alebo ho teda naozaj urobíme aj tak, aby bolo viditeľné, tak sme si povedali, že áno, urobme to takto a teda nemôže tam byť to parkovisko alebo teda parkovací dom a teda naozaj som sa z tohoto potešila, pretože snažím sa všetko robiť proti autám alebo teda zatraktívniť tú verejnú dopravu, aby to bolo výhodnejšie alebo atraktívnejšie ako jazdiť autom v meste a naozaj to bolo veľmi, veľmi rýchle a teda
takýto je teda ten návrh, ktorý je oveľa krajší ako to, čo sme si predtým naplánovali. Čiže ako vidíte, je tam taká svetelná inštalácia, ktorá demonstruje teda ten prístav. Je tam vždy slnečno, je to naozaj veľmi pekné a takisto aj, je trošku aj zapustené do zeme, čiže tam máme... Som naozaj veľmi rada, ako to dopadlo. Takto to vyzerá z ulice. A tretia časť, ktorá práve prebieha, takto vyzerala predtým, ako vidíte, bolo to parkovisko a táto veľká freska na stene ukazovala ľuďom, pretože tam bola naozaj obrovská. Čiže to bola budova zo 60 rokov a teda hovorili nám ľudia, že vlastne dávame preč tento prístav a túto fresku, ale nikto si to ani vlastne nejak nevšimol, pretože vždy hľadali ľudia len parkovacie miesto, takže to, čo teraz to vyzerá takto, budujeme teda naozaj túto veľkú časť v Reykjaviku a verím tomu, že to dopadne výborne, takže to teraz prebieha. A potom máme jeden ďalší projekt, sa budoval hotel a zobrali sme 5 parkovacích miest spred hotela, čiže tomu vždy hovoríme áno, poďme do toho, aby sme teda tam vytvorili niečo iné. A teda takisto tam bolo námestie, ktoré nie je veľmi pekné, smeruje na sever, je tam teda veľmi veterno a nie je tam ani príliš veľa slnka, tak sme si povedali, že rýchlo teda niečo načrtneme, ale niečo nám chýbalo. A pretože tam nebolo k ničomu pripojené, nebolo to žiadnu históriu. Bolo to takmer ako toto parkovisko a oceán je teda hneď vedľa. A keď som išla s mojím synom okolo, tak som si spomenula na tento kruh. A tento si pamätám už z čias, keď som bola dieťa, takže sme si povedali, že je to naozaj pekné. Je to objekt, ktorý teda súvisí s morom a teda zavolala som im a povedala som, že budujeme takéto malé námestie, môžeme si kúpiť tento kruh a oni si povedali, že áno, jednoducho si ho kľudne zoberte, takže sme ho dali na toto námestie. A toto je ten kruh, toto je fotka, ktorú som prezentovala politikom a teda toto, ako vidíte, ten kruh už tam je implementovaný. Oni to schválili a je to jedno z najčastejšie fotografovaných miest v Reykjaviku, takže to je naozaj, keď sa cez tento kruh pozriete na prístav a vidíte, je to aj super miesto, teda, kde si viete urobiť fotku a takisto je to aj v noci, teda vrhá tieň. Takže vždy je to takýto vizuálny objekt, ktorý púta pozornosť, ale zároveň má teda aj nejakú lokálnu históriu. Ďalší o tomto projektu vám veľa teda nepoviem, pretože ešte len ho teraz začíname. Toto je stará fotografia. Čiže tu bol tento most cez rieku a potom toto hrôzostrašné námestie. A toto bolo jedno z prvých v Reykjaviku, ale nikdy nejak nevyužívalo žiadne miesta na sedieť. Bolo to miesto, cez ktoré ľudia prechádzali. A teda dodávateľ, ktorý vyhral túto súťaž, vlastne takýto projekt zrealizoval a teraz vlastne len začíname s týmto projektom, takže sa veľmi teším, ako budeme napredovať. Ďalší projekt, ako vidíte, je teda táto žltá ulica, to je pešia zóna, alebo teda ulica, ktorú chceme, aby bola pešia. Už pomaly sa k tomu približujeme, ešte to nie je úplne pešia, ale teda krok po kroku sa k tomu blížime. Ale toto je časť mesta, kde sú teda rôzne, kde je food court a kde sú, kde teda je to bol to vstup do mesta, takisto tam bol aj prvý bar, nelegálny bar, kde ste sa vlastne dostali s koňom a teda aj kone dostali niečo na pitie a takisto aj ľudia a niečo nelegálne, ale teraz tam je už legálne piť, takže takisto je to teda aj rodisko punku v Reykjaviku a je to veľmi, je to,
je to vybudované aj veľmi orientované na autá, čiže je tam, sú tam samé parkoviská, je tam teda aj hlavná stanica autobusová, ale stále je to vlastne, ale celá táto budova je vlastne food court a takto by sme si to predstavovali o 5 rokov v budúcnosti. A začíname teda s tou výstavbou tento rok a staviame okolo celého tohto námestia ulice a takisto aj to bude to trvať asi 5 rokov, kým tento projekt dokončíme a bude to naozaj obrovská vec. A takto by to teda malo vyzerať v budúcnosti. Ďalší veľmi komplikovaný projekt, o ktorom by som vám chcela povedať, je, že, pretože myslím, že zdá sa mi, že niekedy tejto diversifikácie strácame našu identitu, prichádzame o to, čo nás vlastne čo nás definuje a toto je vlastne staré centrum v Reykjaviku, to boli nižšie budovy, ale má to teda ten svoj ráz, ten svoj charakter a toto budujeme dnes a ako už teda bolo dnes spomenuté, tak nemali by sme kopírovať jednoducho nápady. A myslím si, že v mnohých ohľadoch sme sa snažili až príliš moc, aby sme skopírovali to, čo funguje niekde inde. A toto je teda rozvoj, ktorý sa každému páči v Reykjaviku. Je to jeden z najľudnatejších, jedna z najľudnatejších oblastí, predtým, než sme to začali teda inde. A toto bola teda tá ideálna veľkosť. A toto je teda aj v Kodani, to sú tieto boxy, teda je tam je nejaký otvorený priestor, potom uzavretý priestor a teda v týchto našich nových projektoch rozvojových, ktoré robíme, tak isto, ale teda dodržiavame tieto tri princípy a sme multifunkční na miesto monofunkční a takisto sa zameriavame na teda takéto náležitosti, ale páči sa to ľuďom, chýba nám niečo. Myslím si, že jedna z tých najväčších problémov je, že v rámci rozvoja sme nemali to parkovanie. A ako teda vytvoríme s podzemným parkovaním, ako vytvoríme nejaké príjemné priestory, aby teda to fungovalo aj v rezidenčných oblastiach, kde vlastne žiadne ľudia by nechodili a keď čiže určite ľudia nebudú chodiť len po možno len cez víkendy, aby si napríklad išli do tej miestnej pekárne. Ale neurobíte to v každodennom živote. Musíme dostať ľudia na ulice namiesto toho, aby boli doma. A preto sme tlačili v novom vývoji, aby naše oddelenie mestského rozvoja, dizajnu, bolo zaangažované viac do plánovania od začiatku, aby sme videli a vedeli ovplyvniť architektov pri vzhľade tých v finálnom vzhľade ulic. Som optimistická, dúfajme, pravdepodobne to bude fungovať. Snažíme sa zaoberať sa krajinskou časťou a dať tomu lokálny charakter a nechceme zapojiť sa do toho potom, čo už bol projekt naddizajnovaný, až potom sa do toho zapojiť. Chceme kategorizovať ulice do jednotlivých kategórií a snažíme sa vybudovať a vytvoriť niečo, čo bude krajšie, niečo, čo bude zábavnejšie, hravejšie. Chceme sa pozrieť na jednotlivé ulice, či tam sa hodia stromy, alebo mali by byť v strede, alebo na strane. Snažíme sa dať nejaké iné prvky, viac vegetácie, a zaviesť možno cyklistické chodníky alebo cyklistické pruhy, cyklopruhy. Máme tu aj priestor pre auta, ale snažíme sa zúžiť ulice, chceme urobiť prechody pre ľudí po celých tých miestach, zasadiť tam stromy, čo vyzerá hravo. A chceme, aby takto vyzerala ulica, treba v susedstve, alebo iná ulica. Toto je
spôsob, ako sa snažíme niečo urobiť, aby sme zaviedli pár myšlienok. A čo bude nasledovať? Toto je stále na stole. Závisí to od toho, čo budeme robiť v budúcnosti. Musíme to uvítať ako náhody a byť odvážny, robiť to, čo plánujeme, je vždy na papieri, len keď to zostane na papieri, ale vy môžete zmeniť krajinu, je to možné. A je to vždy aj o ľuďoch. A mám tri posledné body ponaučenie, ktoré som získala. Chcem sa podeliť o to. Vždy sa musíme zamyslieť nad tým, čo chcú ľudia. My míňame ich peniaze daňových poplatníkov, tak ich míňajme dobre. A urobíme pre nich najlepšie možné verejné priestranstvo. A nenechajte sa odradiť. Niekedy ľudia sa zbláznia, niekedy sú nahnevaní. Meníme svoje správanie, je to vždy ťažké. Ale potom, napríklad pred 2 rokmi, keď prišiel COVID, myslím, že sme zmenili naše správania. Dá sa to. Bolo predtým nemysliteľné, že by sme nosili masky. Musíme byť odvážni, jednoducho to urobiť. A taktiež chopte sa každej príležitosti, ktorú vidíte, príležitosť na zmenu. Ak vidíte, ak vám niekto odovzdáva, poskytuje príležitosť, niekto vás požiada o čosi, tak jednoducho chopte sa tej príležitosti. Tak zvládla som to za 15 minút, ako som vám sľúbila. Ďakujem. Sedemdesiatsedem slajdov za 15 minút. Are you thinking about questions? I budem pokračovať v angličtine. Len také zamyslenie, teraz skutočne chápem vašu skúsenosť s umením, je veľmi dôležité. A vravela som, že nám predvediete novú úroveň myslenia a aranžmanu verejného priestranstva. Hovoríme o mestskom priestranstve, ale prví pionieri, ktorí menili toto verejné priestranstvo, ste boli vy. Čo bolo pre vás najťažšie? Robili ste to kúsok po kúsku. Ale najťažšie sú asi projekty, o ktorých som nehovorila. Ale áno, povedzte nám o nich. Robíme vlastne ulice prechodcov. Robíme to počas leta, z ďalšieho leta, to sa predĺžuje. Máme veľmi nahnevaných, nahnevané, zainteresované strany, aktérov, vodičov aut, keď chceme vlastne dať tie ulice chodcom. Ale chceme zmeniť obraz týchto ulic. A máme len 3 mesiace na to, ktoré sú aj len najlepším, zároveň najlepším mesiacmi pre biznis. Tak je to problém. Oni nechcú vlastne stratiť biznis a my nechceme prísť o projekt. A je to aj o tých potrubiach, pod ulicami. Je to celá tá infraštruktúra, ktorú nevidíme a je súčasťou mesta. Teda to všetko potom trvá o mnoho dlhšie, než sme očakávali. Ďakujeme veľmi pekne. Takže ak sú nejaké otázky, prosím, zdvihnutím ruky ukážte, že sa chcete niečo opýtať alebo len zreflektovať, čo vás zaujalo, čo chcete špeciálne oceniť. A teraz neviem, či tam sa niekto hlási, alebo on tak gestikuluje. Asi len gestikuluje. Nech sa páči, Petra. Ďakujem veľmi za inšpiratívnu prezentáciu.
vo projekte Quick Wins. Niektoré veci, ktoré ste nám ukázali, sú ako Quick Wins a videli sme, že ľudia využívajú to priestranstvo a má to pozitívny feedback. Získali ste a podarilo sa pracovať s ťažkými infraštruktúrou. Ako sa vám podarilo udržať tú rýchlosť a ako ste komunikovali s politickými predstaviteľmi mesta? To bola otázka nám predchádzajúceho spíkra, ktorú som nepoložila. Tam je aké je premostenie alebo súlad medzi manažmentom, vedením mesta a víziou mesta? Ako sa vám to darí? Táto spolupráca Quick Wins. Myslím, projekt, ktorý som vám predstavila ako malé námestie, väčšina z nich boli testovacie. Predtým sme to nazývali námestie Čakateľ. A niektoré sme iba presťahovali počas leta. Najprv sme testovali tie projekty pred prvým, než by sme išli do niečoho väčšieho. Čiže keď sme videli, že ľudia to nenávidia všetci, tak sme to nešli robiť. Čiže skúšali sme. Čo sa týka politiky, mali sme voľby minulý víkend a pravdepodobne budeme mať nových ľudí, ktorí budú kontrolovať mesto a riadiť mesto, je našou povinnosťou profesionálov, pretože politici sa zaujímajú o mesto, ale možno ani nepoznajú, čo to stojí, čo si to vyžadujú, alebo možno aj áno, ja neviem. Je to vždy otázka, že musíme im vysvetľovať dobrým spôsobom, čo robíme a prečo to robíme. A potom nezáleží na tom, či ste v politike, závisí od toho, aká ste osoba. Či chcete dobré mesto, alebo chcete mesto aut. Alebo je mesto aut dobré mesto? Niektorí ľudia si to myslia, ale my tu, každý tu, súhlasí s tým, že toto nie je pohľad do budúcna. Ak slušní ľudia, ako keď sú politici a starostovia, primátori, vždy pôjdu tou istou, musíme ísť tou istou cestou. Máme plány, máme ciele, máme nariadenia, ktoré boli uzákonené a je ťažké ich zmeniť. Je ťažké to rešpektovať v Reykjaviku. V našom pláne máme, že budujeme mesto pre ľudí. Čiže máme tú zálohu, ktorú sme vždy mali v našej práci. Ďakujem veľmi pekne. Nejaká ďalšia otázka alebo podnet? Ak nie, ak dobre vidím, tak zatiaľ sa nikto nehlási. Ja by som poprosila, thank you very much once more, Adam. Thank you. Oh, it was really great.